Sabinov je mesto, v ktorom je pekne vždy. Voňavo v máji, horúco v júli, farebne v septembri a v januári dokáže byť aj poriadne mrazí. Ak ste tu ešte neboli, príjmite naše pozvanie na krátku prechádzku. Pred viac ako 700 rokmi zachránila uhorského kráľa Bélu IV., ktorý sa pri úteku pred Tatármi topil v rozbúrených vodách Torisy, miestna dievčina Sabina. Za odmenu jej dal kráľ postaviť dom a roľnícku usadlosť, ktorá okolo neho neskôr vznikla, nazvali Sabinu. Toľko aspoň vraví stará legenda, ktorú súčasníkom pripomína socha smelej Sabiny v dolnej časti námestia. Prvá historicky doložená písomná zmienka o Sabinove je z roku 1248. Mimoriadne dôležitý je ale najmä dátum 28. január 1299, keď uhorský kráľ Ondrej III. Okrem iných udeľuje Sabinovu právo voliť richtára, farára, právo súdu, lovu a oslobodzuje ho oddaní, mýta a vojenskej služby. Sabinov sa stáva mestom a od roku 1405 mestom kráľovským. Kráľovskú históriu Sabinova najlepšie pocítite pri pozostatkoch mestského opevnenia. Jeho odhalenú severnú časť môžete vidieť tesne nad úrovňou terénu a južná vetva s kamennými hradbami a 6 zachovanými baštami, ktorých bolo pôvodne 16, patrí k najzachovalejším na východnom Slovensku. V jednej z nich si dnes môžete pozrieť expozície Mestského múzea zamerané na históriu, ľudovú kultúru, ale i umelecké tradície Sabinova. Najstaršou architektonickou pamiatkou je gotický kostol zasvetený mučeníckej smrti svätého Jána Krstiteľa, patróna Sabinova, zo 14. storočia. Pôvodnú jednoloďovú stavbu v roku 1461 zničil požiar. Prestavba trvala do roku 1520. Počas nej k jednoloďovej stavbe pristávali z južnej a severnej strany ďalšie bočné lode. Hlavný oltár je z dielne majstra Pavla z Levoče a jeho originál sa nachádza v Múzeu výtvarného umenia v Budapešti. V tesnej blízkosti sa nachádza kostol zasvetený Panne Márii, Sabinovčanmi nazývaný Kostolík, a renesančná zvonica z roku 1657. Najvýznamnejšou barokovou stavbou je bývalé piaristické líceum a kláštor z roku 1784. Po odchode rehole piaristov v ňom dlhé roky boli expozície Mestského múzea. Dnes v ňom sídli jedna z 5 základných škôl. Najvzácnejšie pamiatky z obdobia klasicizmu sú 2 evanielické kostoly. Starší, nemecký kostol, bol postavený na prelome 18. a 19. storočia. Slovenský kostol dokončili v roku 1820. Okrem týchto architektonických pamiatok slúžia pravidelným liturgiám aj grécko-katolícky chrám Najsvätejšieho srdca Ježišovho, postavený začiatkom 20. storočia, a podstatne mladší pravoslávny chrám Záštity presvätej Bohorodičky. K dominantám mesta patrí aj budova radnice. Postavená bola na prelome 19. a 20. storočia a podobne ako vtedy, aj dnes sa v nej rozhoduje o dôležitých mestských záležitostiach. Pôvodné mešťanské domy stojace na Šošovkovitom námestí boli v priebehu niekoľkých storočí často upravované a prestavované. Zmeny sa ale týkali predovšetkým hlavných fasád, a tak dispozíciu jednotlivých domov dodnes môžete vidieť v zachovanej pôvodnej skladbe. V roku 1993 bolo celé centrum Sabinova vyhlásené za mestskú pamiatkovú zónu a v rokoch 2008 až 2012 prešlo celkovou rekonštrukciou a obnovou.
Súčasný Sabinov je moderným okresným mestom, v ktorom žije, pracuje, chodí do školy, oddychuje, zabáva sa a športuje takmer 13 000 obyvateľov. Každý rok sa počas 2. júnového týždňa zídu v Sabinove trhovníci z celého Slovenska na tradičnom jarmoku, ktorého klapancia je známa už viac ako 40 rokov. V Sabinove Jurmach budze, keď dyšť padac nebudze. A keď budze, ta nebudze, bo dyšť padac budze. Nedaleko mesta leží jedno z najkrajších poľných letísk na Slovensku. Desiatky rokov tu pôsobia sabinovskí milovníci lietadiel, ktorí okrem lietania, výcviku mladých pilotov či výhliadkových letov pravidelne organizovali aj tradičný letecký deň. Býval koncom leta a Sabinovčania na tento sviatok nadšencov lietajúcich strojov a voľnosti stále radi spomínajú. Sabinov je jediným mestom na Slovensku, v ktorom vznikol Oscarový film. Obchod na Korze s Idou Kaminskou a Jozefom Kronerom v hlavných úlohách nakrútili v roku 1964 režiséri Elmar Klos a Ján Kádar. O 2 roky neskôr získal ako najlepší cudzojazyčný film cenu Americkej filmovej akadémie. Dnes tento úspech pripomína socha inšpirovaná zlatou soškou Oscara od miestneho výtvarníka Juraja Andraščíka, ktorý je aj autorom už spomínanej sochy Sabiny, a spomienková expozícia tohto legendárneho filmu v Kultúrno-informačnom centre. S kultúrou a umením je Sabinov pevne spojený. Pravidelne sa tu konajú rôzne koncerty, výstavy, divadelné predstavenia či umelecké súťaže. Obľúbený je aj jesenný kultúrny festival, na ktorom sa pod padajúcimi gaštanmi hrá, spieva, tancuje, ale aj varia a ochutnávajú miestne špeciality. Podobne ako na Fašiangy, ktoré veselo a hlučne ohlasujú blížiaci sa koniec zimy a príchod jary. Aktuálne informácie o tom, čo sa v Sabinove deje a chystá, nájdete v Kultúrno-informačnom centre na Korze, ktoré sídli na námestí v centre mesta. Folklórne tradície už desiatky rokov udržiava súbor Sabinovčan, ktorý má za sebou stovky vystúpení nielen na slovenských pódiách, ale aj v Poľsku, Turecku, Portugalsku, Francúzsku, Alžírsku, ale aj v ďalekej Číne. Okrem kultúry majú ale Sabinovčania radi aj pohyb. Okrem tradičných športov dosahujú úspechy a dokonca medzinárodné najmä karatisti, ktorí už vychovali viacerých úspešných reprezentantov Slovenska. Nemôžeme zabudnúť ani na mažoretky Tedasky, ktoré nosia ceny nielen zo slovenských, ale aj z európskych súťaží. A zároveň v modernej mestskej športovej hale organizujú svoju, dnes už medzinárodnú súťaž v mažoretkovom športe Sabinovská palička. V letných horúčavách je medzi domácimi, ale aj návštevníkmi mesta obľúbené mestské kúpalisko s jedným detským a 2 plaveckými bazénmi. A v zime zase okolie Sabinova ponúka perfektné možnosti na zjazdové a bežecké lyžovanie. Stredisko Drienica Lysá nájdete len niekoľko kilometrov od centra mesta. Na krytej ľadovej ploche si zase radi zakorčuľujú mladí i tí starší. A raz v roku dokonca v karnevalových maskách. A sabinovskí hokejisti? Nuž veru, atmosféra na zápasoch miestneho hokejového klubu býva porovnateľná s tou na štadiónoch NHL.
mesto, v ktorom sa dobre žije a známy lokál patriotizmus Sabinovčanov, ktorí sú na svoje kráľovské mesto patrične hrdí, to len potvrdzuje. Ak vás naša krátka spoločná prechádzka zaujala, sme radi. A ešte radšej budeme, ak sa do nášho mesta pri Torise prídete pozrieť osobne. Hoci aj zajtra.